Žiaci a študenti v našich školách si okrem plnenia svojich každodenných povinností nájdu čas aj na nepovinné súťaže. Jednou z takých je aj šaliansky mačko Jozefa Cígera Hronského. Tu žiaci základných škôl súťažia v prednese slovenskej povesti. Na 24. ročníku okresného kola, ktoré organizuje Centrum voľného času Banovce, sa stretlo vo štvrtok 26. januára celkovo 27 detí, ktoré súťažili podľa veku v troch kategóriách. Poznáš ju? Veď patrí mojej žene. Vráť ju, zlodej. Neukradol som ju. Tak prečo mi nadávaš? Ako sa ti teda prilepila o prsty? Sama mi ju dala, lebo sa dobre cítila v mojom náručí. Ich výkony hodnotila aj tento rok odborná porota v zložení. Magistra Zuzana Varhaníková, magistra Eva Lavríková a predsedkyňa poroty magistra Danuša Čačková. Tieto tri dámy napokon rozhodli o víťazoch. Otvoril mestskú papuľu a chňap. Chňapol po všetkých šunkách naraz. Presne ako bolo plánované. Ozval sa strašný výbuch nad celou bánovskou kotlinou. Ten netvor, čo toľko trápil krajinu, proti ktorému sa v ríši nikto nechcel postaviť. Hodnotilo sa mnoho aspektov, no najlepšie obstáli v prvej kategórii Luboš Kováč zo ZŠ Školska, v druhej kategórii Andrej Krajčo zo ZŠ Duklianska. Jediné dievča, ktorému sa podarilo získať prvé miesto, bola Janka Repová z gymnázia Janka Jesenského. Práve táto trojica bude náš okres reprezentovať aj na pokračovaní súťaže v krajskom kole. Nielen všetkým víťazom, ale aj ostatným súťažiacim blahoželáme a prajeme veľa ďalších úspechov.